Nazdar ľudia, nás prezývajú Crazery a toto je naše ďalšie video. Outro! A v tomto videu uvidíte všetko, čo by ste mali na YouTube vidieť. Vypadla ti šroba. Áno. Aj po krku už tej školice a toho challengeov na YouTube. My dneska prichádzame s revolučným riešením. Kakaová challenge over 9000. Vidíte to? Kvalitné kakao, ja vám sa na tom, že aj kakao, a keď to mal byť Nutella. Každý si dáme lyžičku tohto kaká. A tu, potom, bez milosti, zjeme. 3, 2, 1. Ja to dám. Po tomto zistení sme zistili, že kakao není zdravé jesť for fun. Zvezujú Crazery, a dneska som tu ja, a tieto hodiny. A toto je náš ráno vlog, a tu sú dvere. Vravím vám, že som si bazén neukradol. Hej, a to sa pokračuje do našej pivnice, ktorá je mojej starkej. A toto pokračuje týmto dverami. Tak, je to úžasné. Práčka. A je to tu úplne super. A je to je mraznička. A restaurante. Konec. Jesť, nahoďme si o nás, ktoré nikto nevie. A máme takú malú sledovanosť, že toho nikto ani vedieť nebude. Takže, moje celé meno je Tobias, Virginia, Amelia, Samarita, Orgementofuria, Rúčka. A on sa volá Adel. A Moja veľkosť nohy je 43. Veľká. teplotu radiátora mám nastavenú vždycky na 24 stupňov. Gráme rožky zhýbajú, joga dobre, nasleduješ revo. Včera som sa sprchoval. Toto je špeciál, poďakovanie. Je to čo chcete? Za 3 odbery. 3. Wow, gratulujem, oslavme to čaj. No čaj tu len dneska piť nebudeme, pretože dneska to ide o to, že budeme hlavou rozbíjať konzervy. A nie jednu. Kúzlo. Overpower mega, niečo neuveriteľné. Kúzlo strihu. Vidíte, je tu naozaj veľa konzerv. Tak dáme si tu. Naozaj spravíme z toho väžu. No my tie konzervy nebudeme zrážať len tak. Budeme ich zrážať našimi hlavami. Au. Ja pôjdem prvý. Because I'm big gangsta. Musím skryť už svoju anonymitu. Teda už som sa odhalil. No to je debil toto. Som na rade ja. Raz, dva, tri. Toto je Bow and Arrow game, toto je náš prvý let's play a gameplay na všetko možné. Možno si dáme z toho aj let's play, lebo je to naozaj zábavná hra. Tak vidíte, arrowy máme tak toto 20. Rýchlo strieľaj. Ja? Počkaj, musíš takto ďalej, vieš? No, dobre, to je dobre. Dobre my, dobre. Fúha, fú. Co vidíte? Vidíte už, aké máme skore? Wow. Mario. Wow, dobre to je, veľmi dobre. Veľmi dobre to je. Veľmi dobre, super. Hej, odrazu 50. Fúha. Yes, 30, krása. Dobre, to je dobre. Dobre. Už ideme ešte raz, hej.
Co lepší? Tobias je lepší ako ja, ale to vôbec nevadí. Dáme si aj ďalší zo nejaký týždeň, lebo viete, je to ťažké vyeditovať a vystrihať celé, no tak. Hej, lebo my sme ťažkí editovači a strihači. Áno, je to veľmi ťažké. Tak sa majte. Dobre, s Bohom. Ja nám prišiel ešte ten špeciálny balík, čo sme si žiadali. Áno. Aha, zevrecko. Je to špeciálny. Kabík pravdy. Pravdu akciu. Bože, to som si vždycky prial. Co si píš, to je sen môjho detstva. Dneska spravíme Ja tomu neverím. unboxing. Našli sme ho na Alze a Len máme za k nemu aj... 328 €. Áno, a máme k nemu aj 100 tabletov týždenne, takže sme hrozne radi. A teraz sú tam tie letné zľavy, takže naozaj je to Takže dobré. úplne na stole. Áno, je to. Začneme. Táto krabica a No je to naozaj niečo prekrásne, veď sa na to len pozrite, fú. Vidíte? A koľko to má funkcií, naozaj veľa. Proste vonia to, je to pekné, farebné, úplne to ladí ku každému prostrediu, takže ja si myslím, že to je bolo to fakt naozaj kruté, dobré. každý to potrebuje. A proste za... chceli sme si to dať na splatky, lebo hej, normálne je to dosť drahé, ale stálo to proste za to. Teraz sa pustíme už rovnému unboxingu, Ale keď sa nám vôbec... nie, bolo to úplne, je to naozaj dobré, lebo stojí to len 15 € mesačne, naozaj sa to oplatilo a teraz to môžeme otvoriť. Takže deťurence moje, môžeme už... Toto môžeme už dať preč, to už hádam nebudeme nikdy môcť vrátiť, lebo je to naozaj kvalita. Kvalita! Lebo to má značku Bala a kvalita má značku Bala. Tak toto je náš výtvor. Vyzerá to fakt dobre. Dobre to vyzerá. Je to naozaj krásne. Vonia to, vonia záchoda. Teraz sa presunieme k inštalácii. Toto je náš pomyselný záchod. Zoberiete brev, toto otvoríte a zafajčíte na záchod. Záchod vonia čistotou a sviežosťou po celé 3 dní. A týmto videom sme získali Nobelovú cenu za retardáciu. Intro! Tak im to povedz, Rom! My vôbec nie sme sprostí. To sme to robili len zo srandy. Zajtra im to poviem.